Nachádzame sa v Bratislave pred vstupom do novej polikliniky Proker Central Tower. Sme v lokalite Trnavské Mýto, kam smeruje väčšina spojov mestskej hromadnej dopravy. Poďme sa pozrieť, ako sa sem dostanete zo zastávky Trnavské Mýto. Po vystúpení z autobusu, trolejbusu alebo električky vojdite jedným zo vstupov do podchodu, v ktorom sledujete navigačné tabule s označením Centrál. Keď vyjdete z podchodu, pokračujte smerom k nákupnému centru Centrál. Za prechodom prechodcov pokračujte vľavo a od vstupu vás už delí len pár krokov. Zo zastávky Trnavské Mýto nám to sem trvalo len pár minút. Ambulancie novej polikliniky Proker Central Tower nájdete na 3. a 4. poschodí. Tešíme sa na vás.